Tesco Pickery online nákupov odhaľujú mýty a fakty. Je mýtus alebo fakt, že avokádo sa má skladovať v chladničke? Fakt, ale len to zrelé. A čo s prekrojeným avokádom? Známi šéfkuchári ho odporúčajú pokvapkať citrónom, prekryť fóliou a vložiť do chladničky. Sledujte nás pri ďalších mýtoch a faktoch. Tesco online nákupy.